Na Deň kvetov v pondelok 21. júna mesto Handlová ocenilo víťazov súťaže o najkrajšiu predzáhradku. Súťažilo sa v troch kategóriách, o najviac lajkov na Facebooku, o cenu primátorky a cenu záhradníkov. 16 fotografií na mestskom Facebooku získalo celkom 1270 lajkov. Z toho takmer 200 dostala predzáhradka Miriam Švecovej. Tak tá situácia nás donútila, boli sme dlho zavretí doma, tak sme si chceli skrášliť a spríjemniť okolie, však tam bývame. Začala som ja, pridali sa susedia, už je nás viac už akože. Spája to ľudí, keď takto niečo spolu budujú? Určite áno. Pristavujú sa, začnú sa viac rozprávať, už tu kavičkovať na lavičke. Keď idete domov, tak vždy sa tak potešíte tým pohľadom? No, vždy sa pristavím, skontrolujem, čo zmizlo, čo nezmizlo, ale zatiaľ tam všetko. Primátorka mesta ocenila predzáhradku v senior centre. Je za ňou 6 rokov práce Ľudmily Štajn-Hyblovej. Keď som prišla tam 2014, to bolo holé všetko. A ja som mala veľmi doma záhradku peknú. A tam som mala 21 šípov. A hovorím synovi, my z tých šípov musíme sem presadiť. Tak sme doniesli šípy. No a už potom sa to... Už sa mi to málo videlo, že len tie šípy sa tam... Tak som zasala kopať, zase som potom dostala narcisky, aj tulipány. Tak som to zase tam zasadila, takto potroške. Aj sestričky mi niečo doniesli, tak sme to takto posadili. No. Voňajú. No aj pivone, keď ide vedľa toho, to tak rozvoniava. A čo rozhodlo pri cene záhradníkov? Najzaujímavejšie bolo asi rodové druhové zloženie. Asi to, že to bolo v podstate na zelenej lúke. A zaujímavé je, že nenašli sme ani jednu burinku. To znamená, že dáma s pánom sa teda museli naozaj vyhrať. Mne kvety robia veľkú radosť. To akože je úplne od semiačka, keď ich pestujem a mám k tomu taký vzťah asi aj po mame. A bolo tam všetko také zarastené, kúpila som si v podstate taký dozaj taký starší dom. Keď sme spravili vnútro, tak sme sa snažili nejako zveladiť aj to okolie. Keď pijeme kávu, každé ráno pozerám, čo nové rozkvitlo, čo sa prijalo, kolegyne mi nosia kvietky, vymieňame si navzájom. Tatiana mala pri budovaní predzáhradky aj dobrého pomocníka, manžela. No pomocníka som mala určite na tej práce, že vykopať jamu, hej, alebo ja neviem, doniesť, ak to bolo nejaká drevina. Skalka v ich záhrade nemá pre nich len estetický význam. Každý ten jeden kameň má nejaký význam pre nás, že ich nosíme napríklad z túry, tak si donesieme, vieme, odkiaľ sme ho doniesli a už si ho tak ukladáme. Takže spomienková skalka? Áno, určite. Každý skoro, takmer každý kameň je od niekiaľ a my teda vieme odkiaľ. Takže má to pre nás taký význam. Víťazi získali okrem monografie mesta a drobného záhradníckého náradia aj niečo živé. Od nás dostali dva výpestky. Všetko sú to naše rastlinky, nami rozmnožené, nami vypestované. V ich záhradkách bude rásť japonská vrba a skalná ruža. A plnili sa aj priania. Pani Ľudmile sa z vozíka, jej záhradka ťažko udržiava. Túži po vyvýšených záhonoch. No to by som bola celá šťastná. Vy ste počiahli aj z vozíku to tam opatrne. Áno, to by som aj z vozíka mohla robiť. Veríme, že sa z nových záhonov bude tešiť už čoskoro.